Čekaj, pripravljam i te druge poče su zastavu 1, 3, 13 godin 32 minut realne u času. Maja, ali ako inače... A žijeme, žltočeni, žijeme, ďalej, poďme! Pozri. Ešte. Poď už, odoberaj, odoberaj, odoberaj! No! Dobrý návrat. To je ono, to je ono, to je ono. Nenahrávajme im. Ale ani nenahrávajme im. A keď tak musíme dať viac gólov. Míšo, keď ťa nepotrebu, poď až na stredovú, poď na stredáš! Ajte, Míšo! Za! Tam si, tam si! Tam, dobre, poď, kus, kus. Mišo, Mišo! No, musí držiť pozíciu. Zastal.
Poďme na strelu, poďme na strelu. Zakončenie. Vlapci, vráca. Ale dobre vystrelené. V 6. minúte druhého polčasu. Na strelu 1-3. Zatiaľ. Ne, vlastne si dávame ešte k tomu. No, vidíš to. 2-3. Chlapci, ale hráme ďalej. Poď, jen ďalej, poď, nič sa nedeje, poď. Pozor. Vysi. Druhého počasu. Stav 2-3. Už, to je ono. Ja, za obranu, viac. O, nemôže, takto čakáme. Poď ešte. Nemôže, nemôže. Poď, to je ono. Hej! Červená! Vonku zákrok brankára. Za toto býva červené, keď vonku má zákrok brankára. To, čo má akože hrať žltú vonku, tak to má mať brankár vonku červený. Bez karty, bez dohovárania. No, tak asi skorej. Bránu, skús bránu.
živote nepísal, ale ono načiaľ je to. No? Škoda. A ty dole! Zhromadné strieľanie. Aj u nás? Nie, domáci. Najskorej. Ne, domáci tam striedajú. V tejto chvíli, ale hromadné striedanie. Aj na našej strane. V 11. minúte prvého počasia. Dobrá, zvládnuté. Dobre. Opredujete. No, to ne. Chlapci, majte zádu hráča voľného, Miško. Poď. Škoda. Poď, není stratená, naháňaj! Dobrá, Majo. Ona skočila tesne pred ním ináč. Ale pýtaj si, pýtaj. To je ono, už Mišo, to je ono, dobrá štruktúra. Dobrá. Odoberaj, to je ono. Ťuk. Výborné. Prebrate. Vy si, zavri stred, ty nesi pravý obranca. Vytlačnú!
Miško, zavrite strelje, nema što mi je ovo. Se šajtli. Daj! Zaste, na svoj, ne radi svoj. Ti si stoper, nije pravi obranca, vi si stoper, vjace sred. Tu je pravi obranca. Sam. Dobra. A ponu, pitaj si. Užije, posli ho. To je onaš kod da. Znovu. Máš, ale tvoj leží. Zachytíš. Brankár. Poď, ale znovu, dá sa získať naspäť. Miško, hráčo tam máte za sebou? Vy si, hráte sa. Vy si stúpe. Pozri. Dobrá, Majo. Chalani, ale tu bolo zlé pozičné postavenie. Chod na stopera, prosím ťa. Dobre, nevadí. Brankár. Výborná Majo, dobrý zákrok. Ešte! Vynikajúco! 19. minúta beží. Chalanie, ale žltočierny, poďme, väčšia aktivita, nemôže náš brankár toľko zákrokov mať. To niečo svedčí potom. Dopredu hraj to mi. Je zatiaľ 2-3.
Poď, aspoň nestraďme aktivitu, poďme! Vysi, pozor! Dobrá, Majo! Končíme záber 3-4.